Keď mi povie advokát, že to nemáte čo robiť, tak to sejme. Počúvajte ma. Uvidíš. Takéto hulvácké správanie, tak to je pravá tvár šmejdov, ktorí starčekov ošklbávajú o ich posledné úspory. Týmto mužom ich musela odovzdať aj dôchodkyňa z Košíc. Spoznala ich z našej reportáže. O tých troch viem, že z Vranova, z Levoče a z Bratislavy. Príbeh dôchodkyne, ktorú šmejdi prinútili nakúpiť lacné haraburdy, zaujal nielen obyčajných ľudí, ale aj skúsených právnikov. Pred súdom sa totiž musela obhajovať sama. No bez skúseného advokáta veľkú šancu na úspech nemala. Zanútili, nie? Keď som mala tú ruku, aby kartu nezobrali. Počkajte. Po prvom pojednávaní priznala, prečo ju nezastupoval advokát, tak ako väčšina dôchodcov ho nemala z čoho zaplatiť. Čo, budeme jesť kamene? Pred ďalším pojednávaním ju ale navštívila mladá dáma, doktorka práv, ktorá sa ju rozhodla obhajovať. No a na rozdiel od šmejdov naozaj zadarmo. Myslím, že každý z mojich kolegov by rád pomohol ľuďom, ktorí si nevedia pomôcť sami, tak preto som sa rozhodla tento prípad prevziať. Čiže postup je teraz taký, že ja vám pošlem budúci týždeň plnú moc a ja pôjdem na súd a tam si vlastne pozriem všetko, čo tu teraz bolo. Nie, že sa budú aj s vami vadiť pre pána Jana. Keď sa s nami vadili so starými ľuďmi, tak oni si to dovolia aj s vami. Ježišmaria. V našej prvej reportáži pani Anna ponúkala advokátom domácu úrodu a svoje slovo naozaj dodržala. Za právnické úkony domáce vajíčka. Týmto vás môžem len vyplatiť. Iné veci nemám. Tak sa hovorí, nezjeme my, ale dáme ľuďom, ktorí nám pomôžu. Ďakujem veľmi pekne, nechajte si, urobte si radšej alebo manželovi dobrú praženicu. Ja to veľmi rada urobím pre vás. Nová advokátka pani Anny vyzýva prípadných svedkov, ktorí sa tohto incidentu ešte v roku 2011 zúčastnili, aby prišli na súd svedčiť a dotiahli to do úspešného konca. Podľa môjho názoru išlo absolútne neplatný právny úkon. V takomto prípade zmluva od začiatku ani nevznikla. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.